Dnešný zápas začal pre nás veľmi dobre. Prvé dve tretiny sme zvládli vynikajúco. Moc sme ich nepustili k florbalu, čo sme teda aj sa snažili spraviť už pred zápasom takú taktiku. No, tretia tretina nám maličko ušla, boli tam nejaké menšie individuálne chyby, ktoré samozrejme dobrý super využil, no ale zase sa trošku šťastie aj tá naša herná preváha si myslím, že prejavila. Dnešný zápas hodnotím, dá sa povedať, že pozitívne, lebo sme vyhrali. Dve tretiny ukázali, že sme boli jednoznačne lepší. Musím uznať kvalitu ATU hráčov, že sú to šikovní individualisti, ale skúsenosti, ktoré sú na našej strane, sa ukázali ako rozhodujúce. Pri bránení, dá sa povedať, toho výsledku v poslednej tretine. Musím vyzdvihnúť výkon celého mužstva. Pobili sme sa o ten výsledok ako jeden tím. Takto isto budeme nastupovať aj do zápasu číslo 4, ktorým si myslím, že spečatíme náš historický postup do finále, v ktorom sa pobijeme takisto historický prvý titul